Ale ešte pred začiatkom kliknite na tlačítko odberu, zvončeku, lajku a zdieľať. Poďme na video. Takže dáme asi OK a ideme rovno asi pracovať, takže vyzerá to, že tam máme nejaké zvláštne zlaté a takéto modré tlačítka, si tu rozhliadnem, čo tu všeličo je. A čo znamená toto modré tlačítko? Ukážte. To je za Robuxy, no. Viete čo, dajte tu 1000 odberov na tento kanál a vtedy vám sľubujem, že začnem nakupovať za Robuxy. Tak nakupíme tú prvú vec a máme tu zamestnanca v tomto našom obrovskom a dokonalom hoteli, ako ste mohli vidieť na začiatku. Takže naozaj som zvedavý, či naozaj bude tak na konci vyzerať alebo nie. Tu si vydlhujeme peniaze v tejto hore a tuto vyzerá, že postavíme ďalšieho zamestnanca, teda nakúpime a ďalší zamestnanec bude tu, ale teraz naozaj samozrejme, že si peniaze vyzdvihujeme veľmi často, ale potom už si ich tak často vyzdvíhať nebudeme, pretože zarobíme extrémne množstvo peňazí. A som fakt zvedavý, ako to bude na konci vyzerať, pretože na obrázku to vyzeralo, že to bol totálne obrovský a nadúpaný hotel, tak som naozaj zvedavý, či to tak aj bude vyzerať. No každopádne uvidíme. A teraz ideme postaviť, už ako keby staviame také obvody toho hotela, sa mi zdá, že už tu začne byť ako keby ten hotel postupne v celku, pretože už tie obvody naozaj vyzerajú, že sú už také ako keby také k sebe také postavené, čiže už tie obvody toho hotela vyzerajú byť celkom také dostupné, že už za chvíľu tam budú tie steny a celý ten obvod toho hotela už za chvíľu budeme mať hotový. Tak som naozaj zvedavý, či to bude také nádherné presklené, ako to bolo na obrázku. No každopádne za chvíľu to všetko uvidíte, takže rozhodne sledujte až do konca, aby ste vedeli, či bude naozaj tak ten hotel vyzerať na konci ako na obrázku, pretože mňa to celkom zaujíma, či tak naozaj bude vyzerať. Každopádne ja som už raz bol v 5-hviezdičkovom hoteli a bol to najlepší zážitok v mojom živote, tak rozhodne aj vy sa nebojte napísať do komentárov, či ste boli niekedy v 5-hviezdičkovom hoteli alebo v akom najlepšom hoteli ste boli a poďte sa so mnou a napíšte, ako sa vám tam páčilo. Nebojte sa, je to zadarmo, rozhodne môžete pokojne napísať do komentárov, budem rád za akýkoľvek slušný a nevulgárny komentár. Každopádne tu ideme postaviť už ďalšie veci, nejaké takéto stĺpy a už vyzerá to tak, že už sa blížime áno k takýmto obvodom a je to naozaj presklené tak, ako som čakal, z čoho som nesmierne nadšený. A môžete sa povedať, že už tu tie presklené steny sú úplne obrovské a vyzerá to tak, že naozaj ten hotel bude totálne obrovský, tak ako bol na obrázku. Takže vyzerá to naozaj celkom už dobre. Fakt sa na to teším, aký bude finálny výsledok, pretože som naozaj zvedavý, ako to teda vlastne bude a vyzerá to tak, že tu už sú takéto steny ďalšie a vyzerá to, že tu ideme postaviť celý ten obvod a som zvedavý, že ako budú vyzerať tie izby, ktoré tam za chvíľu budeme stavať. Pretože to je naozaj asi tá najlepšia časť toho hotela, tá najdôležitejšia pre tých zákazníkov a som naozaj zvedavý, či to aj nejaké tí zákazníci budú, pretože to by bolo naozaj super, ak by tu boli. A tu je vlastne už vchod, samozrejme vchod tu musí byť a dúfam, že tí recepční tu nebudú púšťať ľudí len tak, že si naozaj zaplatia. A vyzerá to tak, že tu už sa blížime naozaj k tomu tej nejakej miestnosti, kde budú ľudia, takže uvidíme, ako to tu bude vyzerať. Som naozaj zvedavý, čo bude toto za miestnosť, ale už tu samozrejme postavíme nejaké tie obvody a nejaké tie steny. To je samozrejme základ, ale som naozaj zvedavý, čo bude práve toto za miestnosť. Som naozaj extrémne zvedavý. A vyzerá to tak, že teraz tu asi je takáto presklená ďalšia stena a vyzerá to tak, že tu ešte presklené steny postavíme. A vyzerá to tak, že toto bude nejaká taká, neviem, ale vyzerá to niečo ako kuchyňa podľa tých obvodov, alebo také niečo. Má to taký zvláštny tvar, čiže si myslím, že to vyzerá tak nejak ako kuchyňa, alebo že by to bolo niečo ako nejaká sála pre ako jedáleň, alebo neviem, no však uvidíme, každopádne, či si myslím pravdu, každopádne vy môžete tiež typovať do komentárov, že aká bude toto miestnosť, určite mi to napíšte, čo si myslíte, že je to za miestnosť a potom mi napíšte do komentárov, či ste to uhádli, že aká to bola miestnosť.
Každopádne už sa naozaj teším, čo to bude za miestnosť a každopádne tu už ideme stavať rovno tieto vnútorné veci, aby sme zistili, čo to je. Tu sú nejaké stoly. No jasné, to je dáleň, už sú to aj nejakí ľudia dokonca, tak už tam aj nejakých ľudí, čo bude nám zarábať ešte viac peňazí, čo je úplne dokonalé. Takže som naozaj rád, že tu sú nejakí ľudia a že už tu naozaj na nich zarábame. To je tá hlavná vec v tomto hoteli, čo som chcel dosiahnuť a dosiahli sme to, čo je neuveriteľné. A som myslel, že to tu len budeme stavať, ale že tu budú naozaj ľudia. Tak to som nečakal a túžil som potom a podarilo sa nám to, čo je nesmierny úspech, takže dúfam, že si za to zaslúžime aspoň nejaký ten like na tomto videu, tak určite bežte do a klikajte na tlačítko lajku, pretože ja si myslím, že si to určite zaslúžim za to, že som tu prilákal nejakých ľudí, že som ich tu dostal. Pretože samozrejme, že obrázkujem tak dobre, že sú tu ľudia, takže určite si za to like myslím, že zaslúžim. Tak nebojte sa, zadarmo, kliknite na like a ja budem veľmi šťastný, že ste podporili moju tvorbu. Ak sa vám páči moja tvorba, tak samozrejme to nie je žiadny problém a budem rád, ak ma podporíte takým veľkým lajkom. Poďme ďalej, ale vyzerá to tak, že tu už postavili sme nejakého šéfkuchára a ešte jedného, že tu postavíme tu dvoch šéfkuchárov, čo je naozaj super šéfkuchári, dúfam, že budú variť dobré jedlo, aby to môj zákazníkom chutilo. Pretože samozrejme, keby im to nechutilo, tak by tu už nechceli prísť, takže samozrejme kuchári, varte dobre, aby tu ľudia chodili radi. A ako ďalej tu postavíme nejaké ďalšie veci, vyzerá to tak, že už tu ideme postaviť ďalšiu miestnosť, samozrejme opäť môžete typovať do komentárov, aká je to miestnosť a potom napíšte, či ste uhádli. A každopádne už to vyzerá tak, že tu ideme postaviť nejaké tie základy nejakého, vyzerá to nejaká miestnosť, ani neviem aká. Každopádne, ak budete vedieť a uhádnete to, ak typnete do komentárov, mi to napíšte a ste naozaj lepší ako ja. Ale vyzerá to tak, že tu vyzerá byť to ako keby nejaká taká vonkajšia terasa, že aj tu môžu ľudia jesť, alebo vonkajšia časť tej hotelovej reštaurácie. Že by? Asi aj, ale samozrejme tu môže sedieť aj len tak. Ale vyzerá to ako vonkajšia časť tej reštaurácie. Samozrejme, poďme sa, kde sú ešte nejaké ďalšie tlačítka, aby sme mohli toho postaviť čo najviac. Ale ja si myslím, že ja idem stavať ďalej. Takže ak by ste to chceli vidieť, teda pokračovanie, tak určite kliknite na tlačítko odber a vedľa na tlačítko zvončeku pre pokračovanie. Samozrejme kliknite aj na like, čím podporíte moju tvorbu, ja budem veľmi šťastný a zdieľajte toto video úplne všetkým. Tak ja sa s vami lúčim a vidíme sa u nejakého ďalšieho videa. Takže čau!